Zdá sa, že nás nejaká sila ženie k ustavičnému hľadaniu kontaktov s mimozemskými civilizáciami. Sú aj na ostatných planétach inteligentné bytosti? Existujú civilizácie s dokonalejšími technológiami, ako sú naše? Sú ich bytosti schopné cestovať z jednej galaxie na druhú? Týmito otázkami sa nezaoberajú iba spisovatelia sci-fi. Existujú okrem 9 planét našej slnečnej sústavy aj iné planéty? Ak áno, ako zistíme, či sú obývané inteligentnými bytostiami alebo nie? Ak takéto bytosti existujú, ako sa s nimi môžeme spojiť? Možno im dôverovať? Čo ak nás už navštívili a nechali nám o svojej prítomnosti nejaké dôkazy? Dnes máme dôkazy o tom, že existujú aj iné planetárne sústavy. Ale aká je pravdepodobnosť, že na niektorej z nich je život? Možnosťou existencie života na iných planétach sa vedci veľmi vážne zaoberajú. Vyvíjajú veľké úsilie, aby s inteligentnými mimozemšťanmi nadviazali kontakt. Ak skutočne existujú, akí sú? Priateľskí alebo nie? Dohovoríme sa s nimi? Dovolia nám vzdialenosti nadviazať s nimi aj fyzický kontakt? Alebo nás už aj navštívili? V roku 1902 ponúkla jedna francúzska vdova 100 000 frankov človeku, ktorý prvý nadviaže spojenie s mimozemšťanmi. Samozrejme s výnimkou Marsu, to by bola podľa názoru vdovy príliš jednoduchá úloha. Otázkou života na Marse, planéte, ktorá sa najviac podobá Zemi, sa vedci zaoberajú už dlho. Nadpis augustového čísla časopisu Question z roku 1996, ktorý znel Život na Marse, nikoho príliš neprekvapil. Túto otázku si totiž v minulosti kládli mnohí vedci i spisovatelia. Rozruch však vzbudilo tvrdenie, že veda už objavila dôkaz o existencii života na Marse. Vedci našli kdesi v pustatinách Antarktídy 2-kilogramový kameň. Podľa najpopulárnejšieho scenára pochádza priamo z Marsu. Do slnečnej sústavy prenikol pred 16 miliónmi rokov. Pri zrážke s asteroidom dopadol na známu červenú planétu na Mars. Pri náraze však spôsobil silnú erupciu a opäť sa odrazil. Keď sa dostal po 3000-ročnom obiehaní okolo Slnka, do gravitačného poľa Zeme pristál na antarktickej pustatine. Ležal tam až do roku 1996. Správa o objave sa dostala na titulné stránky novín. Obsahovala senzačné tvrdenie, že kameň je dôkazom existencie života na Marse. Vedci sa domnievali, že kameň obsahuje fosílie baktérií alebo primitívnych rastlinných foriem, a ak pochádza z Marsu, potom to znamená, že na tejto planéte existovala prinajmenšom jednoduchá forma života. Podľa vedcov by bol tento nález prvým potvrdením takejto domnienky. Niekoľko posledných 10 ročí zbierali vedci dôkazy o existencii veľmi zložitých organických molekúl vo vesmíre. To však nie sú ešte dôkazy o existencii života. Veda sa opiera o jeden veľmi dôležitý princíp. Čím prevratnejšie je zistenie, tým presvedčivejší musí byť dôkaz. V tomto prípade by väčšina vedcov nepovažovala toto zistenie o náleze z Marsu za veľmi vierohodné. Napriek tomu však nález pochádzajúci údajne z Marsu povzbudil vedcov, aby pokračovali v ďalšom hľadaní mimozemských civilizácií. Hľadanie pôvodu života je spojené s usilovným pátraním po živote vo vesmíre.
Jedným z takýchto pokusov vedeckého pátrania po mimozemských civilizáciách je projekt Phoenix. V roku 1995 austrálsky a americkí vedci použili špeciálny moderný ďalekohľad v Parkse v Novom Južnom Walese a pokúsili sa zachytiť signály, ktoré by mohli prichádzať od inteligentných bytostí na iných planétach našej galaxie. Čo urobia, keď budú mať úspech? Majú odpovedať? Prevažuje názor, že by odpovedať nemali, pretože je pravdepodobné, že biologické druhy z iných planét by mohli byť nebezpečné. Vedci, ktorí vychádzajú z evolučnej teórie, sa domnievajú, že silné dominantné druhy prešli rovnakým vývojovým procesom ako my ľudia, ktorý je spojený so zabíjaním a požieraním iných druhov v boji o prežitie. Nie je to príjemná predstava však. Sme v tomto veľkom vesmíre skutočne ohrození. Vesmír je obrovský. Keby vzdialenosť 400 tisíc kilometrov medzi Zemou a Mesiacom predstavovala hrúbku jednej hracej karty, potom by vzdialenosť Zeme od najbližšej hviezdy zodpovedala kôpke z kariet vysokej 43 kilometrov. Z našej planéty na okraji Mliečnej dráhy sa dajú voľným okom pozorovať tri ďalšie galaxie. Vedci môžu teleskopmi pozorovať milióny iných galaxií a sú presvedčení, že sú ich miliardy. Vzdialenosti medzi jednotlivými galaxiami sú obrovské. Najbližšie galaxie, malá a veľká Magellanova hmlovina, sú od nás vzdialené 200 tisíc svetelných rokov. Ďalšia najbližšia galaxia je vzdialená 2 milióny svetelných rokov. Svetlo obletí rovník 7,5 krát za sekundu. Preletieť vzdialenosť od Zeme k Slnku, teda 150 miliónov kilometrov, mu trvá 8 minút. Takže predstaviť si vzdialenosť, ktorú svetlo preletí za celý rok, je pre nás takmer nemožné. 13. júna 1983 opustila našu slnečnú sústavu prvá kozmická loď. Vzdialenosti vo vesmíre sú však také obrovské, že cestovať z jednej slnečnej sústavy do druhej nebude pravdepodobne možné nikdy. A práve tieto neprekonateľné vzdialenosti vo vesmíre sú pre nás a možno aj pre iné inteligentné bytosti zárukou bezpečia. Sú to skôr fyzikálne zákonitosti než náš charakter, ktoré nám zabraňujú v tom, aby sme si navzájom ublížili. V súčasnosti sa štúdiom vesmíru zaoberá nielen veda, ale aj science fiction. Spomeňme si na Hviezdne vojny a na Bena Kenobiho a Lukea Skywalkera, ktorí sa ocitli na kozmickej lodi hrozného netvora. V boji so zlom, v boji muža proti mužovi, Ben Kenobi obetuje svoj život, aby umožnil Lukeovi a ostatným uniknúť. Sú prenasledovaní, ale Luke Skywalker ríšu zla zničí, a tým sa celá dráma končí. To najzaujímavejšie na Hviezdnych vojnách je neuveriteľná podobnosť so skutočným zápasom medzi dobrom a zlom, ktorý trvá už tisíce rokov. Všetci ho môžeme pozorovať, či už okolo seba, alebo aj vo svojom živote. Zdá sa, že tak ako vo Hviezdnych vojnách, aj na Zemi víťazí zlo. Bol takýto svet v pláne Boha, tvorcu vesmíru? Má film Hviezdne vojny pravdu, keď predpokladá, že za všetkým stojí ríša zla? Odpoveď na tieto otázky je podľa Biblie potrebné hľadať v ďalekej minulosti, vo vesmíre, vo vzdialenej galaxii na mieste zvanom Nebesá. V biblickej knihe Zjavenie sa píše: A povstal boj na nebi. Michael a jeho anjeli bojovali proti drakovi. I drak a jeho anjeli bojovali. Ale nevydržali a už nebolo pre nich miesta na nebi.
Takže Michal vedie sily spravodlivosti a dobra, drak, čiže Satan, sily zla. A každému v boji pomáhajú bytosti nazývané anjeli. Mnohí vedci vrátane tých, ktorí vyznávajú kresťanstvo, sa pokúšali pomocou špeciálnych ďalekohľadov a iných prístrojov nájsť známky existencie iných inteligentných bytostí. Doteraz sa im to však nepodarilo. Vzhľadom na obrovské množstvo hviezd v našej galaxii a na ohromný počet iných galaxií je veľmi nepravdepodobné, že by sme boli v celom vesmíre jedinými inteligentnými bytosťami. S veľkou pravdepodobnosťou vo vesmíre existujú aj iné civilizácie. Aj kniha Zjavenie prichádza s myšlienkou, že vo vesmíre nie sme sami. Preto radujte sa nebesá, aj vy, čo v nich prebývate. Beda však zemi a moru, pretože diabol zostúpil k vám veľmi nasrdený, vediac, že má málo času. Kto je ten vodca ríše zla, ktorého Zjavenie nazýva drakom alebo satanom? Urobil som ťa jagavým cherubom, uzavierajúcim prístup. Bol si na svetom Božom vrchu. V strede ohnivých kameňov si sa prechádzal. Biblia nehovorí detailne o pôvode zla, ale jasne ukazuje, že zlo je desivá realita. Naznačuje, že zlo vzniklo mimo našej planéty, že prišlo z vesmíru. Na počiatku bolo všetko dokonalé. Bol si dokonalý v svojich cestách od dňa svojho stvorenia až dovtedy, čo sa zistila zvrátenosť pri tebe. V srdci jednej stvorenej bytosti vo vesmíre sa zrodilo zlo. Táto bytosť dala prednosť zlu pred dobrom. Tam niekde je počiatok hriechu, ktorý sa dostal aj na našu zem. Lucifera Boh stvoril ako dokonalú, bezhriešnú bytosť. V jeho mysli sa však zrodila zlá myšlienka. Boh mu ju nevnúkol, ale našiel ju tam. Je ťažké povedať, čo je zlo. Vieme, že je skutočné. Spomeňme si na nacistické vyčíňanie, vyhladzovacie tábory či tzv. Konečné riešenie židovskej otázky. Vieme, že v zle je čosi démonické, jeho dôsledky sú hrozné, je plné klamstiev a podvodov. Ničí všetko dobré a krásne. Povedzme si aj o jednej z najdôležitejších Božích zásad. O tom, čo Boh urobil so zlom. Keď sa zlo objavilo, Boh ho jednoducho nezničil. Zlo mohlo vzniknúť, pretože Boh dal každému vo vesmíre možnosť slobodnej voľby. Chcel, aby ho ľudia milovali. Lásku si nemožno vynútiť. Vďaka možnosti slobodnej voľby sa vo vesmíre našiel jeden, ktorý sa vydal na cestu zla. Boh nezničil zlo ihneď. Nechal ho ísť vlastnou cestou. Prečo Lucifer povstal proti Bohu? Čo bolo príčinou jeho vzbúry? Prorok Izaiáš hovorí: Povedal si si v srdci, vystúpim do nebies, hore nad Božie hviezdy vyvýšim svoj trón a posadím sa na vrchu zhromaždenia na najkrajnejšom severe. Vystúpim na výšiny oblakov, podobný budem najvyššiemu. Zlo sa ku každému z nás vracia. Často nás proti našej vôli ovláda a nie sme schopní sa mu ubrániť. Keď sa niekto snaží zvrhnúť legitímnu vládu, hovoríme o vzbure. Biblia zaznamenáva, že Lucifer povstal proti Božej vláde a autorite, proti Božím zákonom. Chcel byť ako Boh. Chcel sa sám stať Bohom. Na tom, že Boh má svoju vládu, nie je nič nezvyčajné. Aj science fiction počíta s tým, že bytosti niekde na opačnom konci vesmíru majú svojich vládcov a poddaných, rovnako ako zákony, ktoré musia rešpektovať. Vesmír má svoje zákony. My ich prijímame a podriaďujeme sa im. Sú to napríklad zákony fyzikálne, astronomické, ale zákony platia aj v oblasti morálky. Verím, že Boh existuje a že je mravná bytosť. Preto ustanovil aj mravný zákon.
Viem, že to nie je veľmi populárna myšlienka. Keď vypukne povstanie, všade vládne zmetok. Ľudia nevedia, komu majú veriť. Postupne sa však názory na situáciu kryštalizujú a ľudia sa začínajú prikláňať na tú či onú stranu. Po čase sa v spoločnosti vytvárajú určité názorové prúdy na jednej i druhej strane. Ľudia potom nie sú ochotní vzdať sa vžitých schém a názorov. Možno sa niečo podobné odohralo aj vo vesmíre. Satan a jeho anjeli trvali na svojom a nemienili ustúpiť, aj keď bolo zjavné, kde je pravda. Vzbúrili sa proti Božej vláde a vypukla vojna. V zjavení sa píše, že keď vzbúra dosiahla vrchol, Satan bol spolu so svojimi anjelmi zvrhnutý na zem. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá Diabola Satan, zvodca celého sveta, bol zvrhnutý na zem a s ním boli zvrhnutí jeho anjeli. Nevieme, prečo sa novým domovom Satana a jeho anielov stala práve táto zem. Možno preto, že sme boli prvé bytosti ochotné načúvať mu a nasledovať jeho pokyny, kým ostatní ho odmietli. Tento svet sa stal jeho domovom so všetkými dôsledkami. Z hviezdnych vojen medzi dobrom a zlom sa stala bitka, v ktorej musíš bojovať ty i ja. Prejavilo sa to už vtedy, keď Boh stvoril zem. Uprostred záhrady Boh zasadil strom a povedal našim prvým rodičom. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Známy príbeh, zaznamenaný v knihe Genesis, ukazuje na podstatu zla a možnosť slobodnej voľby. Niektorí ľudia ho považujú za rozprávku a nevenujú mu pozornosť. Príbeh však obsahuje hlbokú pravdu, s ktorou sa môžeme stotožniť. Základom príbehu je otázka, kto vlastne bude zvrchovaným vládcom vesmíru. Adam a Eva neboli zo záhrady Eden vyhnaní ani tak preto, že zjedli zakázané ovocie, ale skôr preto, že nedôverovali Bohu. Zreteľne to vyplýva z toho, čo had povedal Eve. Či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadneho rajského stromu? Had predstiera pochybnosti. Naznačuje, že Boh svoj príkaz nemyslel vážne. Naozaj vám povedal, aby ste zo žiadneho stromu v záhrade nejedli? Had veľmi dobre vedel, čo Boh povedal. Vedel, že im dovolil jesť zo všetkých stromov v záhrade, okrem jedného. Otázku formuloval veľmi prefíkane. Spochybnil právo Boha na zvrchovanú vládu. Prinútil Evu, aby mu dala odpoveď, akú chcel počuť. Keďže žena povedala, že nesmú jesť iba z jedného stromu v záhrade, had jej zaklamal. Vôbec nezomriete. Satan chcel byť ako Boh. Tú istú túžbu vyrovnať sa Bohu podnietil aj v Eve. Had však Eve povedal: vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Na nešťastie pre každého z nás, Eva pokušeniu podľahla. Keď žena videla, že by bolo dobre jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou. Aj on jedol. Dôsledky neposlušnosti sa prejavili okamžite. Hanbili sa, keď si uvedomili, že sú nahí. Biblia hovorí, že keď Adam počul Boží hlas, začal sa báť. Kde sa v ňom nabral strach z Boha? Strach si predsa nezvolili. Bol to nevyhnutný, duchovný a duševný dôsledok neposlušnosti. Prichádza do ich života spolu s hriechom. Rovnaký osud, život plný strachu z neznáma, čakal celé ľudské pokolenie. Biblia to vyjadruje takto. Skrze jedného človeka vošiel hriech do sveta, a skrze hriech smrť. A takto prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Zlo je veľký problém. Nedokážeme sa mu ubrániť. Pokúšame sa o to už tisíce rokov, ale nikto z nás nevie, ako na to. Naše storočie zaznamenalo obrovský pokrok, zvlášť v technickej oblasti. Nedokázalo sa však vysporiadať so zlom. Naopak, zdá sa, ako by sa práve v tomto storočí vystupňovalo. Riešenie musí prísť odinakiaľ. Sami nie sme schopní vysporiadať sa so zlom. Skoncovať so zlom dokáže len mocnosť zvonku, z vesmíru. Biblia ponúka riešenie, ktoré je súčasťou Božieho plánu.
Boh túto možnosť zlyhania predvídal a vykonal určité opatrenia. Dobrá správa je, že Boh pre nás, stratených ľudí, našiel z tejto beznádejnej situácie východisko. Inteligentné bytosti vo vesmíre už s nami spojenie nadviazali. Je posolstvom dobra a lásky a chce naplniť naše potreby. Úzke vzťahy s ľuďmi nás ovplyvňujú. Platí to aj pre vzťah s Ježišom. Keď sa s ním rozprávame, ovplyvňuje nás a my sa mu stávame podobní. V našej povahe sa prejavuje jeho vplyv. Biblia ukazuje, ako môžeme nadviazať s Ježišom hlbší vzťah. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie je z vás, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Boh sa rozhodol, že situáciu, do ktorej sme sa dostali, vyrieši. Problém bol príliš veľký na to, aby sme sa s ním vyrovnali sami. Boh povedal, dajte ho mne, ja ho vezmem na seba a vyrieším ho za vás. Lebo tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik nezahynul, ale aby večný život mal každý, kto verí v neho. Tento biblický verš neuprednostňuje žiadnu skupinu ľudí. Bohatých ani chudobných, vzdelaných ani prostých. Biblia hovorí každý. A to zahŕňa všetkých. Nech si kdekoľvek. Nech máš akýkoľvek problém, tvoje hriechy ti môžu byť odpustené a tvoja vina môže byť odstránená. Smrťou na kríži Ježiš uviedol do súladu všetko to, čo Lucifer rozvrátil. Aby skrze neho zmieril všetko so sebou, skrze krv jeho kríža, skrze neho priniesol pokoj všetkému, čo je na zemi i v nebesiach. Niektorí ľudia sa obávajú invázie bytostí z iných planét na zem. Otázka však znie, prečo by to robili? Prečo by sa chceli zapliesť do problémov Zeme? Prečo by mimozemšťan, ktorý má v úcte seba samého, riskoval takúto nákazu? Biblia hovorí, že sa to všetko môže odohrať úplne opačne. V skutočnosti to budú obyvatelia Zeme, ktorí pôjdu žiť na inú planétu. Ježiš to povedal takto. Nech sa vám srdce neznepokojuje. Verte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby ich nebolo, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Prvé kapitoly Biblie sú úzko prepojené s jej poslednými stránkami. V prvej kapitole sa dozvedáme o stvorení sveta, kým v poslednej o stvorení nového sveta. V druhej a tretej kapitole sa píše o príchode zla na zem a v posledných kapitolách Biblie, v knihe Zjavenie, zas o konci zla. Ježiš slúbil, že nás vezme na také nádherné miesta vo vesmíre, ktoré si nevieme ani predstaviť. Na miesta, o ktorých sa nám nesnívalo ani v najodvážnejších snoch. Vypočujte si, čo o našom novom domove hovorí kniha Zjavenie. Zotrie im z očí každú slzu a smrti už viac nebude. Ani smútku, ani náreku, ani bolesti, lebo prvotné sa pominulo. V určitom zmysle sa teda vrátime na začiatok. Napriek tomu to bude odlišné, pretože medzi tým sa odohral dlhý príbeh. Príbeh plný bolesti, poznamenaný hľadaním riešenia. Vraciame sa späť a začíname znova. Obohatený poznaním a obdivom k Bohu a k tomu, čo pre nás urobil. Nádej prichádza zhora. Pri našom hľadaní vo vesmíre sme možno dospeli k najväčšiemu objavu všetkých čias. Ruky, ktoré boli pred 2000 rokmi pribité na kríž, nám pomôžu dostať sa do nášho nebeského domova. Keď dnes do jeho rúk odovzdáš svoj život, budeš v bezpečí. Život vo vesmíre, ktorý nám sľúbil, stojí za to. V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Rastislav Rogel, František Kovár, Vladimír Štefuca, Dušan Jamrich, Ľudmila Manžárová. Ďalej spolupracovali majster zvuku Vladimír Lenko, produkcia Bronislav Šoš, preklad Mikuláš Pavlík, strih Rudolf Naď, jazyková a odborná spolupráca Darina Matisová, Mária Muráňová,
Miroslav Danihel. Réžia slovenského znenia Jela Hirgelová. Vyrobilo štúdio Nádej.